Čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Ak sa čudujete, prečo máme tu Battle Bus a prečo práve v ňom landím, je to preto, že máme tu nový update, ktorý budete bohužiaľ musieť stiahovať. A my ideme teraz do Jurského parku, jak môžete vidieť. A neviem ako som to spravil, ale mám Legendary Sniper. Tým, že sme v tomto Jurskom parku, tým, že sme v parku zábavy, tak sa ideme poriadne šmyknúť do vody. Uí! Idem na výlet. Jupi. A tam sa ideme, ale by sme tu boli do večera, keď sme tu tak dlho išli. Kamo! Ja mám strašne pomaly equip time. A mini dual SMGčka, takže si ho nejak vyspamovať. Ďalší dead. Kámo, tak ten ma skoro dal. To bolo tesné. Legendary čestka. 2 juggy, super. Ďalej SMGčko. Je strašne veľa teraz botov v lobby. To som mal jedného hráča, ktorý asi zatiaľ bol najsilnejší. Ja vám chcem ukázať jednu taktiku. Budete strieľať do toho batonu a bude sa otvorí sa alebo zatvorí sa. A strašne OP na hráčov, lebo keď niekto tam bude napríklad takto stať, tak ho to zabije. Koľko tu je tých botov? Keď dal som už 12 kg len z botov. To čo je? To ja nechcem vyhrať. Legendary! Tak, no. Mimoriadne je to ten najlepší movement. Prečo mám tu soundtrack skill Billa? No, podľa mňa bude tu, no. Wow, to je cool. Počujem strelbu. Debil, jak sa môže hýbať? Jak sa môže tak hýbať? Ja ho dám.
ten žere. Jau, tak to ja som dostal. Tam sú fighty. Ja, ojojojoj. No nič, ja mám ping. Kámo, ja som vyhral! Uhú! Máme to tu, vyhrali sme to! Máme tu win! Nezabudnite dať like a odber so zvončekom. A ja sa s vami lúčim a čau! Ináč ľudia, keď som prišiel do lobby, tak mi vysvietilo tento zaujímavý backblink, ktorý sme získali za win v kapitole 7 z Battle Passu koleso. Neviem, ako som získal, ale vraj to bol nejaký quest. Asi som musel nejak zobrať niečo. A čau!